Premýšľali ste niekedy nad tým, ako veľmi nás a náš každodenný život ovplyvňuje stres? A to nie len na tej vedomej úrovni, ale tiež hlavne na tej podvedomej úrovni. Premýšľali ste niekedy, čo vlastne to spôsobuje v našom tele na tej biologickej, fyziologickej úrovni. Pre mňa stres ako taký je naozaj veľmi dôležitý faktor. A keď sa pozriete na akékoľvek štúdie v oblasti zdravia, tak zistíte, že jedným z kľúčových faktorov mnohých chorôb je práve dlhodobý stres. To bol jeden z dôvodov, prečo som sa ja v spolupráci so Simonou Hovadíkovou rozhodla urobiť webinár na tému práve stresu a toho, akým spôsobom stres vplýva na náš život a vlastne čo vo svojom živote potrebujeme urobiť, aby sme sa nejakým spôsobom dokázali vyhnúť tomu stresu, aby sme dokázali vedieť pracovať s tým stresom naozaj na tej vedomej, ale aj podvedomej úrovni. A vďaka tomu, že táto téma je podľa mňa veľmi dôležitá pre nás všetkých, ak sa chceme niekde posunúť, ak sa chceme cítiť v tom svojom živote naozaj a zažívať viac radosti a harmónie a takej osobnej pohody, tak by sme mali vedieť pracovať so stresom. A tiež vedieť, čo nám ten stres v tom tele a na tej úrovni mysle spôsobuje. Preto by som vás chcela srdečne pozvať na webinár, ktorý bude už čoskoro zadarmo 16.4. o 19. hodine a uskutoční sa naozaj z pohodlia vášho doma. Bude to online webinár a jeho názov je Psyche – kľúč k duševnej pohode. Všetky informácie o tom, ako sa prihlásiť a prečo sa prihlásiť, čo sa bude na webinári preberať, nájdete dole pod týmto videom alebo na webe www.osloboďsvojumysel.sk. Teším sa na vás.